Mhm. Jasné. Áno, Silva, chápem to, ale v podstate sa jedná len o spoločenské predsudky rodičov tých detí. To je stigma spoločnosti, do ktorej ja som sa jednoducho narodil. Nie v mojom záujme bojovať s veteľmi. Kod na ten zámok je 2756. Ja chápem, že ho idete zmeniť, hej. Nie, nie, bolo to super pracovať s tými deťmi, no... Nechaj tak, Silvi, pozri sa. Ďakujem za šancu, ja každopádne som ochotný sa za ňu revanšovať. Takže ak by vás život niekedy dohnal k prostitúcii, tak len sa mi ozvíte. Dovi. Števo! No? Co? Nie. Však podľa toho detektoru lží bol načisto dôveryhodný. Nechápem. Otci? Na cigána poligraf neplatí. To si nám prečo nepovedal? No, veril som mu. Budeš si musieť nájsť, otci, iný podnajom. Ivetko. Čo? Ja som ti verila a ty si ho sem priviedol. Budem ti pomáhať. Netreba, ja ťa tu nechcem. Choď, vypadni, Števo má už novú prácu. My to nejak zvládneme. Vypadni. Zrobím si desiatú do roboty.